Hýba sem, šrát, že by si mi ukázali, aké gumy ja chcem. Tak, máme tu od Matadoru po Michelin. Tati sa ma nepýtaj, čo ja chcem, more. Tati mi ukáž na koleso, bo aké dobré gumy ja mám na Bavoru. Kde si dávaš poriadne pneumatiky? Iba aj ja, tam mi ukazuj na oči, že by mi dobre chodil. Mm, takže chcete niečo lepšie? Tu máme pneumatiky vyšších tried, napríklad Dunlop Počúvaj ma sem, šrác. Čo ty mi tu narozprávaš na daplont? Tá ty chceš, že by som sa rozbil, bávo, i seba. Tá čo som, traktorista, čo chodí na pole, či čo? Však ja prídem a to každý deň chodím na auto do Bratislavy, do na Vysoké Tatry na káve, alebo v Džambe do Lagúny. Vieš, aké čaje tam chodia? Ty vieš, aké čaje tam chodia? Zavolám čaju s autom, pustím skuter na repraky. Tá tak hraje, že je kufor, skáče hore. A ja zoberiem čajočku a také gumy jej ukážem. Tá čo mi povie? Hej, ty moreška, redy! Ty pri mne sa chceš debatovať! A ty mňa chceš očarinel s takými šaplavými kolesami! Tak choď preč, bo mi utekajú lové! Michelinky mi ukáž. Tu sú vystavené! 16 palcové prevedenie. Na akom rozmere jazdí vaše auto? Koleso. Koleso. Vieš, to vymyslel. Ja, môj brat. Sa smeješ? Tak je, bratu. Koleso mám na 16. 16 na 215. Na 50. Chodil som na ňom tá tak som sa šmýkal, že skoro ma umrel na ceste. A to, že ešte nič. Minule ide ma do najahodnej gačo na mazde oproti šmýkajúci ide. Uhýbam, jak mohla gačo na mňa. Tá, čo sa lepíš gaďo na mne? Čo lepidlo nosím pri sebe? Tam ho priložil na zvodidlo, ale neveľo. A trafil do mňa, do napravy zlomil ťaham gaďa z Mazdy, tá čo robíš, karedy, hey, chceš ma zabiť na smrť, však ja vzácný život mám, hej. A on mi, že policiu telefonuje poistka na radi. A ja mu, tá ty policiu na mňa ideš naháňať. Tá ty vieš, aký biznis v džambe robím. A naša plavých guma chodí, že? Hey, dávaj radio, bolestné. Hej, rádio mi dal, že by som zabudol na všetko, lebo ja dobre pamätám v hlave, hej, hlavu ja mám, dobre pamätám. Nechceš rádio na auto? Perfektný šéf ti dám. Nie, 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 ďakujem, ja autorádio mám, ale vám by sa zišli perfektné pneumatiky. Máte tam rozmer 215 na 50 R16, ale možno by sa zišlo postaviť auto na 17 elektróny. Plášte by sme dali 235 na 40 R17, na elektróny Arteky 9x17, čiže neboli by tam 7x16, rozmer 215 na 50 R16, ale 9x17 z 235 na 40 R17. Hej, čakaj, čakaj, šrác, čakaj, tá ty koko čísel vieš, koko ty čísel vieš. Toko som ani v škole nepočúval, čo ty v hlave číslo poznáš. Gumi dať na elektriny. To fasa bude pozerať čaja na šumné auto. Hej, jej elektriny, chcem z liatinu dávať na bavoro. Aj huní. Poznáš huního, nie? No tak huní. Huní má na aute. A jak čavo hodí do džamba aj v Slovane. Také má streborné. Zliatinové risky urobia z auta dielo pau a pneumatiky 235 na 40 R17 perfektne sedia na vozovke. Tato bude mohol rýchlejšie páram na ceste. Jak šip pôjdem čaju, chodíme na kávu na Vysoké Tatry. Tam budem gumy pískať po kamzíkoch, zoberiem náspäť domov. A počúvaj ma, koľko treba love na kolesa dávam? Hmm, elektronové disky tu mám, ale si Artek. Lepšie budú Arteky, tie sú najkvalitnejšie. Potom Micheliny. Spolu takých 80 tisíc. 80 babí? Tá čo ti dlabe na lavu! Ale môj brat kamarát bol na minulý týždeň do Rakúska, tak tam chcel kúpiť Michelin a Nemec aj od neho chcel poriadne lové. Však ja zavolám šracovi. Mám lové, rozumie, zaplatím. Halo, ty si. No počúvaj ma sem, Treba mi 80 babí do gumík gumy kúpiť. Čo nemáš? Ty si so mnou šachy hráš. Počúvaj sa sem. Prinies love, bo ja nebudem holi bossy na motoru nové gumy dávať. Už si dával. Tak kam si dával ty dilinu? Sa nemáš dávať, hej? A ja čo budem jesť bývať, ja? Chceš, že by som žobrák chodil po ulici? Ešte rád ti povedám. Tu čakám hodinu, bo ti zlamem dvere na ruky. Tak, si počul. Dobre, šrác. Uvar káve, expreso, love. zaho dinu tu